Slovenská televízia Bratislava, producentské centrum prevzatých programov, uvádza príbeh z amerického seriálu Najväčší hrdinovia Biblie. Tento príbeh hovorí o stavbe obrovskej veže postavenej v mene Boha vodcom posadnutým túžbou pomoci. A o mužovi, ktorý sa mu postaví na odpor a zistí, že má proti sebe nielen celý národ, ale aj svojho vlastného syna. V príbehu uvidíte posledné zúčtovanie, keď hnev Boží prinesie nielen skazu, ale aj rozdelenie národov. V slovenskom znení Peter Rúfus, Igor Krempaský, Dagmar Bajnoková, Andy Korenči, Marian Labuda a Vladimír Minarovič. Babylonská väža. Potomkovia Noéma hovorili jednou rečou, navzájom si rozumeli a dodržiavali zmluvu s Bohom. Rozmnožili sa a nanovo začali osídľovať zem. Jedna skupina Noémových potomkov sa usadila v krajine Šinar. Na pastvinách pri chove stád ich sledovali oči divokých šeliem. Kožušinu kúpim, cére na šaty. Aha, to vás sa ide vydávať? Koncom roka dúfam. Máš šťastie, Herat. Ber, je tvoja. Darujem ti ju. Nie, ja ju zaplatím. Nie. Vďaka Bohu mám už veľa koží. Považuj to za dar od Boha. Dary od Boha sa nesmú odmietnúť. Ďakujem ti, Amatár. Prejdeme k cieľu tvojej návštevy. Takto by mala vyzerať, Amatár. Tvoj otec je stále proti stavbe? On a niektorí starešinovia majú zastaralé myslenie. Ale ľudia sú so mnou, nie? A sú nadšení tvojou myšlienkou postaviť väžu, ktorá spojí zem s nebom. Ale máme aj problémy. Problémy? V rade starešinov vládne smetok. Potrebujeme vodcu. Mňa zaujíma, čo sa hovorí o tomto. Hádajú sa, presne ako v rade starešinov. Ako stádo oviec, ktoré potrebuje svojho vodcu. Navrhovaná väža rozdelila nielen radu starešinov, ale aj rodiny. Radný pisár Joktán, otec hlavného staviteľa, bol najväčším odporcom stavby. Ticho! Prestaňte sa hádať. Takto problém nevyriešime. Všetci sú na mojej strane, nevidíš? Len kričia hlasnejšie, než tí, čo sú so mnou. Pozrite, kto prišiel. Amatár je tu. Vítaj, Amatár! Vítaj, Amatár! Vítaj, Amatár! Vítaj, Amatár! Vítaj, Amatár! Ďakujem vám. Vítaj, Amatár! Vítaj, Amatár! Národ šinarský, prehovorí k vám veľký lovec. Bratia, mrzí ma, že vás nachádzam hádať sa ako svorku hien. Nie som politik, som lovec zvierat.
Ale priatelia Ranol a Hevet vraveli, že niet človeka, ktorý by vám priniesol zmier. Potrebujeme silného vodcu. Ty by si nás zjednotil. Iba Boh dokáže zmeniť tvrdohlavých ľudí. Ja idem cestou spravodlivosti. Ak budem vodcom, všetci budú musieť nasledovať Boha. Povedz, Amatár, čo mieniš urobiť so šinárskou vežou? Postaviť! Postaviť! Stávať! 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 Boh riekol Noémovi, rozíďte sa, naplňte zem! Počúvajte sväté slova namiesto stavania múrov! Áno, Joktan, ale je viac spôsobov, ako poslúchať Boha. Nie, písme stojí... Joktan, nechaj Amatára dohovoriť! Nech si každý slobodný človek vyberie sám. Môj sen bol postaviť raz vežu až k bráne neba, aby som mal bližšie k Bohu. Stávať! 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 Nechcem sa viac ucházať o otcovstvo, vzdávam sa ho v prospech lovca Amatára! Hurá, Amatár! Hurá, Amatár! Sláva Amatárovi! Je to úžasné, Heve. Neviem sa dočkať jej stavby. Oh, budeš najväčším staviteľom v celom Šinári. Skús o tom presvedčiť otca. Neblázni, Jokta, nemôžeš stavbu odsudzovať, keď si nevidel model. Tova, si krásna. Heve, vyber ktorýkoľvek deň. Som za. O čom hovoríš, otec? Od dní vašej svadby. A čo moja veža? Nie. Joktan, nebuď tvrdohlavý. Pozri na ňu. Heve čaká na tvoje požehnanie. Nie. Ale prečo, otec? Boh káže, aby sme boli skromní. Súhlasil by som s jednoduchým domom. Ale toto je obludné. Vieš, že si proti vlastnému synovi. Nechápete ma? Noémovi tiež nik neveril a prišla potopa. S tebou Vary Boh hovoril? Ako s Noém? Nevysmievaj sa mi. Boh je v každom z nás. Stačí ho počúvať. Otec, nechaj ho, Heber, nech si ide. Prejde ho to. Má ťa rád. Amatár si získal ľud a rada ho zvolila za najvyššieho starešinu. Jeho posadnutosť projektom a čerstvo získaná moc vyústili do vyhlásenia, ktoré sa stalo predzvesťou nadchádzajúcich udalostí. Ak rada neschváli stavbu tých tehál, sa do smrti nezbavíme. Netráp sa. Už len Joktan je proti stavbe. Nebudú sa Amatárovi zdať naše zisky privysoké? Čo? Povieš mu o nich? Rozhodne nie. Tak to nezistí. Musíme mať množstvo tehál a smoly. Koľko času potrebujete? Môžeme predávať zajtra ráno. Pre každý prípad je sklad tehál vždy plný. Mám na mysli tisícky tehál. Chcem takúto. S takou základňou bude neuveriteľne vysoká. Priblížime sa k Bohu čo najbližšie. Nech siaha až do neba. K bráne nebeskej. To budú roky. Koľko? Závisí od toho, koľko ľudí najmeme. Najať? Budujeme dar pre Boha. Všetci sa zúčastnia. Bez pláce. Pravdaže. Thank you.
schvaľujete dielo majstra staviteľa? Áno! Ľudia Šinaru, zabudli ste už na potopu? Všetci okrem Noémovej rodiny zahynuli, lebo hrešili! Písar Joktan, aký je náš hriech? Pán Boh je hore. Neprivedie nás veža k nemu, aby sme sa smeli dotknúť jeho ruky, keď príde náš čas? Privedie! Privedie! Pán Boh je dosiahnutelný len v duši, cez vieru k nemu. Cez prácu. Prácou prídeme k Bohu. Keď budete stavať vežu, sľubujem vám drinu, hodiny práce a osobných obetí. Chcete stavať vežu pre Boha? Chceme! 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 Varujem vás, to je rúhanie. Božia zmluva s Noem je iná. Pán sľúbil, že už nebudú potopy. Ak áno, máme vežu. Nepotrebujeme archu. Bravo, Avatar! Nech žije Avatar! Nech žije Avatar! Nech žije! Kto postaví túto vežu Bohu? My! My! Prinášam vám na tabuľkách príkazy spísané radou starešinou a Avatarom, našim vodcom. Každý jeden človek je povinný prihlásiť sa na stavbu novej veže. Odrobíte si deň v týždni pre slávu Boha a nášho mesta Šináru! Ďalej sa ohlasuje, že každý jeden sa vzdá svojich nožov, oštěpou, sekier a všetkých kovou na výrobu nástrojů pre stavbu veže. Nikde smie nosit zbraň okrem osôb schválených hranou starešinou. Bratia, varujem vás mene rady. Každý, kto neuposlúchne, bude potrestaný. Odveďte toho podliaka. Sem. Ešte trochu. Ideme mať vežu. Áno. Amatár nás dal zavolať. Už idem. Dobré ráno, Tom. Dnes je tvoj veľký deň, Hevet. Viac patrí tento deň tebe, Amatár. Hovoril si s otcom? Áno. Čo povedal? Odmieta prísť na ceremoniál. Neprichádza do úvahy. Povedz mu, že neodmieta mne, ale Bohu. Nenúť ho, Amatár. Nestávaj syna proti otcovi. Tak presvedč Joktana ty. Tvojim krásnym očiam nedokáže odolať. Otec, prosím ťa. Prosím, poď s nami. S tou urážkou Boha nechcem mať nič. Uráža to viac teba, než Boha. Nemôžem celý život plniť tvoje želania. Nehnevaj sa, chcem žiť svojim životom. Zvolil si si cestu neposlušnosti a hriechu. Tá veža je dar Bohu. Dar ľudskej márnivosti. Nebudeš mať čas myslieť na Boha, nie to na modlitby. Čas budeš márniť kladením tehly na tehlu. Amatár vás všetkých pobláznil.
Tova, pomôž mi. Nesúhlasím, aby sa Amatár postavil medzi teba a otca. Chcem len, aby si ma otec uctil svojou prítomnosťou. Učili ma, že dieťa si má ctiť otca. Tova, Hevet, môj spor s Amatárom vás nesmie rozdeliť. Zachovajte si lásku. A čo poviem Amatárovi? Odkáž mu, že pozdvihnem proti nemu ľud. Otec, ak to urobíš, dá ťa zavrieť. Zavrieť? Ja sa ho nebojím. Mám právo na svoj názor. Otec, bojím sa o teba. Rozhodol som sa nasledovať Boha. Hevet, čo teraz? Ty a Mardon si zaslúžite pochvalu. Máme ich tisícky, ako si prikázal, Amatár. Tak a začali sme. Prvá tehla leží. A ňou začíname našu cestu do nebies. Nech žije Amatár! Nech žije Amatár! Kde je tvoj otec? Nezdieľa naše nadšenie. Všetci ho musia zdieľať, ináč to nejde. No, je to starý človek, Amatár. Nech si robí, čo chce. Spočiatku boli ľudia ochotní a nadšení stavbou. Boli pyšní na výsledky svojej práce. Lenže ako veža rástla do výšky, práca bola čoraz ťažšia a namáhavejšia. Netrpezlivý Amatár sa rozhodol zvýšiť pracovné tempo. Mene Amatára a rady starešinov, každý jeden človek odpracuje dobrovoľne 3 dni v týždni pre slávu Šinaru. Každé dieťa nad 10 rokov odpracuje 2 dni. Nie, nepusím. Väzni čakajú na tvoj rozsudok. Čo urobili? Neprihlásili sa na prácu. Nesľúbil som, že kto bude pracovať, bude odmenený. A kto nie, bude potrestaný. 20 rán bičom. Nie, zadrž. Najprv musia vysvetliť dôvod. Táto rada vždy najprv vinníkov vypočula. Okrem teba je každý člen rady zaneprázdnený prácou na stavbe. Tento muž je môj priateľ. Zomierala mu žena, nemohol pracovať. Mohol poslať za seba náhradu. Tvrdíš, že miluješ Boha. Prečo nemáš v duši jeho spravodlivosť? Spravodlivosť nie je dôležitá. Kto sa neobetuje dobrovoľne našej veci, ten bude znášať následky. Nemôžeš zotročovať ľudí. Zbúria sa. Vráť sa k svojim tabuľkám, Joktan. Buď rád, že tvoj syn je môjim priateľom. Thank you.
potrebujeme viac tehál. A vpredu nechýbajú len tehly, ale aj smola. Nechápem, ako je to možné. Prerušte prácu. Počkaj, hneď sa vráť. Zamyslite sa nad tým, kto vežu potrebuje a prečo. Veža, ktorú budujete, je urážkou Boha. Čo to trepeš? Je to služba Bohu. Nie je. Všetci budete potrestaní. Otec. Podieli sme zdvojnásobní. Kým vežu dostávajú, budeme najbohatší v Šinare. Nepoďakujeme sa Amatárovi. Všetci ostatní pracujú bez pláce. A o nás nikt nevie. Oh. Otec, zarábaš na ľuďoch, ktorí tu pracujú zadarmo? Takáto príležitosť je raz za život. Nenechám si ju ujsť. Choď pracovať. Ďaká veži. Ty získaš meno a hebe obrovskú slávu. Obaja majú právo na čestný zisk. Kto robí viac než 3 dni, berie plácu. Tak ako ja. Lenže mne sa zdá, že podvádzajú. Nevravela si, že dieťa si má ctiť otca? Počúvajte ma, ľudia Šina! Povedzte si, čo Boh povedal Noému, keď vystúpil s rodinou z archy. Rozíďte sa a naplňte zem! Cestu pre Amatára! Vítaj, Amatár! Nech žije Amatár! Nech žije Amatár! Joktan, tvoje poburovanie sa mi nepáči. Nemienim ho viac trpieť. Zastupujem tých, čo sú proti tebe. A kto je za mňa? Ja, pane! A ja! A ja! Na túto cestu sme vykročili spoločne. Dáme si ju jedným starcom prekaziť? Nie! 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 Nedáme sa znechutiť. Najlepšie bude, ak hneď rozpustím radu a vládnuť budem len ja sám. Nech vládne Amatár! Joktan bude robiť ťažkosti, kým bude žiť. Tak mu zariadím krátky život. Nepozdávaj. Hýbte sa! Amatár sa vymenoval za vládcu. Joktanovi neostávalo nič iné, iba hľadať si útočisko v kopcoch za mestom. Tu sa modlil k Bohu, aby ľudia čo najskôr pochopili, že Šinárska veža je len symbolom muža, ktorý sa chce rovnať Bohu. Postupom času ľudia začali chápať, o čo Amatárovi ide. A konečne sa proti nemu postavili na odpor. Kto ti naložil tieto tehly? Tehliari. Sú nepálené. Odnes ich. Áno, pane. Amatár! Amatár! Ak chceš vežu dokončiť, musíš prestať s bičovaním. Kto nepracuje, musí byť potrestaný. Chceš rebelovať ako tvoj otec? Nie, len sa ťa pýtam, či treba trestať. Staraj sa o tehly. Zisti, kde ich vzal.
Zistím. Praská lano. Pozor! Prinesli nové lana! Rýchlo! Šťastie, že nikoho nezradil. Koľko tehal zničili? Tehly nahradíme. Zdržanie nás oddeluje od cieľa. Boh nás čaká. Volám sa Jubal. Pozdravuje ťa tvoj otec. Zistil som. Tehly, lešenie. Riskuje život kvôli môjmu otcovi. Počet odporcov narastá, Hevet. Joktan od začiatku vravil, že tá väža nie je pre Boha. Chápeš to už konečne aj ty? Nie. Boh by nás nenechal dôjsť tak ďaleko, keby to neschvaľoval. Kde žijete? V jaskyniach na severe. Otec sa za teba modlí, aby si sa k nám pripojil. Zbytočne riskuje svoj život. Obím ho za mňa. Vieš, čo spravil Jubal? Musel ich vziať, keď som sa nepozerala. Som rád, že s tým nemáš nič spoločné. Ale som na Joktanovej strane. Pozri. To je Amatar. Dá ho na väžu. Na Amatarovú väžu. Na samý vrchol veže. To už nie sú len náhody. Padajú lešenia. V smole je hlina miesto piesku. Ľudia utekajú do skál. Za tým všetkým je Joktan. A vieš, že ma to trápi. Zrejme aj Tovu celé noci plače. Amatár mi prikázal zničiť Joktanove tabuľky. Odmietal som. Dobre. Dobre. Teraz, pripojíme sa k otcovi. Áno. Musíme poraziť Amatara. Tá väža je pre ňo dôležitejšia než životy našich ľudí. Ale Amatar nám vzal všetky zbrane. Nemáme nič. Ach, vidíš, ako sme mu to uľahčili. To je všetko. Viac nemám. Ja mám tiež toľko. Mardo. Tvoj dom a všetky tvoje úspory patria teraz ľudu. Zavriem ťa. Pôjdeš na práce. Berte ho! Ako sa má to vám?
Odmieta sa vydať za Heveta, kým sa Jokta nevráti do Šinaru, však? Ale to sa nestane. Nezdôveruje sa mi. Myslel si, že o vašich ziskoch neviem? Všade mám špiclov. Potrestaj ma, ako chceš. Len nech netrpí Tova. Oboch si vás chcem uctiť. Teba aj Tovu. Tvoj podiel striebra bude Toviným venom, keď sa stane mojou ženou. Napíš sobášnu zmluvu. Tova je... dcera, ktorá urobí, čo jej otec prikáže. Inak pôjdeš za Mardonom a po dostávaní veže vás dám popraviť. Ako sa rozhodneš? Smrť Jotanovi! Smrť Jotanovi! Smrť Jotanovi! Smrť Jotanovi! Musíme ísť k Jotanovi, ide nám o život. Smrť Jotanovi! Všetky! Poďte. Pozrite, voda. Voda. To je Amatár, ktorý prenasleduje nás. Nevládzem. Tadiaľko. Rýchlo, poďte. Som sám. Prezrite jaskyne. Ako boh. Joktan mal pravdu. Zhrešili sme. Dni máme zrátané. Pane, rebeli zmizli. Za hranice mesta. Aj tí robotníci, čo utekli? Vraj sú v akátskych jaskyniach. Dajte mi 500 mužov, nájdem ich. Dám ti ich 1000, keď dostaviame. To dievča máš? Zmizla bez stopy. Nech vás Boh spojí do zväzku manželského. Žite spolu dobrým i zlom. Thank you.
Pracuj rýchlejšie. Moja tehla. Rozbil si moju tehlu. Teraz nám bude chýbať. Vieš, ako dlho trvá, kým sa tehla dostane až sem? Nebudeš kaziť našu robotu. Zabiť! Tak, ako on zabil tehlu. Nie! Nie, prosím! Počúvajte! Každá tehla je pre mňa dieťaťom. Za každú rozbitú tehlu mi ničiteľ zaplatí svojim životom. Ja, amatár vládca Šinaru, vás varujem. Boh nebude čakať, ani ja nepočkám. Slúžte Bohu a amatárovi! Slúžte amatárovi! Slúžte Bohu! Slúžme amatárovi! Slúžme Bohu! Slúžme amatárovi! Slúžte Bohu! Slúžte amatárovi! Tá väža sa nám vysmieva! Lebo je taká mohutná, že ju nedokážeme zničiť. Ale môžeme zariadiť, aby nebola nikdy dokončená. Hovorili sme s robotníkmi. Sú pripravení opustiť amatára a pripojiť sa k nám. Zajtrajšok bude začiatkom konca šinárskej veže! Áno, veža je zlo! Zbúrajme ju! Ľubal, postaraj sa o oslobodenie a vyzbrojenie väzňov. Zajtra na úsvite sa tu zasa všetci zídeme. Bože, vyslíš nás a odpusť nám. Ľudia môjho národa zhrešili. Ale ak nám pomôžeš, budú ti na veky slúžiť. Thank you.
Bože moje, vypočuj nás. Zlorečení chceli vládnuť a vysmiať sa ti. Ukáž svoj hnev. Znič viníkov skôr, než zhynú nevinní. Sledoval som vašu rastúcu márnivosť a trúfalosť. Boli ste zrodení v láske a spojení v jeden národ. Prestali ste si vážiť brat brata a zavrhli ste svoju vieru. Rozdeľuje vás nenávisť. Preto sa toto mesto bude nazývať Zmetok, Babylon. A začnete hovoriť rôznymi jazykmi, lebo spoločným jazykom ste si neporozumeli. Už nebudete jeden, ale veľa národov, naveky rozprášených po celej zemi. Tak sa Šinárska veža stala známou pod menom Babylonská veža. V slovenskom znení ďalej účinkovali Ladislav Chudík, Miroslav Trnavský, Karol Machata, Peter Acel a ďalší.